to proste človek, ktorý nevie, kedy sa narodil, aké bolo jeho detstvo, ktorý rok, ktorý deň, ktorý mesiac, pretože tam platia úplne iné pravidlá pre život ako tu u nás. Ale je to človek plný emócií, plný lásky, umenia a zmyslu pre život, pre humor, pre ľudí a najmä pre záchranu žien, pre ich zdravie, pre ich ľudské práva. Ako iste viete, Waris Dirie po tom, čo odišla zo Somalska cez Mogadišu do Londýna, zo pár rokov pracovala u svojich príbuzných ako služka, veľmi ťažko drela. Neskôr sa stala slavná top modelka a stála na javisku a na molách s takými úžasnými osobnostiami a celebritami, ako bola Claudia Schiffer, Naomi Campbellová a ďalšie. Ale čo je jej hlavná zásluha vo svete je to, že sa pustila do boja so zohľadením afrických žien. Je to fenomén, ktorý my voláme obriezka, ale je to ďaleko, ďaleko horšie. Sama to prežila a jej dve sestry zomreli. Pustila sa do boja, stala sa veľvyslankyňou Organizácie spojených národov preto a 150 miliónov žien v Afrike, Európe a Ázii oslovila svoje aktivitou. Napísala krásnu knihu Púštny kvet, ale okrem toho ešte aj knihy Púštne deti, alebo listy mojej mamy. A Púštny kvet bol sfilmovaný a získal množstvo cien. Začalo sa to cenou v Bavorsku, ďalej v San Sebastiáne, získala nemeckú cenu za film a množstvo ďalších ocenení. And I'm really now very happy to welcome you here and to ask you to say something to your beautiful audience. They gathered here to say hello to you and to sign their books. Hello, my people. Are you serious?